Príbeh o tom, kto je skutočne mama a čo všetko vydrží. Jedného dňa sa Thomas Edison vrátil domov zo školy a podal svojej mame papier, ktorý zmenil jeho život. Povedal jej: Môj učiteľ mi dal tento papier a povedal mi, aby som ho dal mame. Oči jeho mamy boli plné slz, keď následne čítala list nahlas svojmu synovi. Váš syn je génius. Táto škola je pre ňou príliš malá a nemá dostatok dobrých učiteľov na to, aby ho mohli učiť. Prosím, učte ho sama. Mnoho rokov po smrti Thomasovej matky sa Edison stal jedným z najväčších vynálezcov všetkých čias. Jedného dňa sa prechádzal v starom šatníku a našiel zložený list, ktorý mu dal v detstve jeho učiteľ pre matku. Otvoril ho a čítal: Váš syn je duševne chorý. Nemôže navštevovať našu školu. Je vylúčený. Edison po prečítaní týchto slov napísal do svojho denníka: Thomas Alva Edison bol duševne chorým dieťaťom, ktorého matka zmenila na génia 20. storočia. Dnes máš sviatok, vieš to, mami. Zasypem ťa kvetinami. Nech povedia celkom jasne. Ako v mieste bolo krásne. Že ťa ľúbim, mamička. Ty si moja hviezdička. Kreslím kytičku. Je pre moju mamičku. V očiach sa má iskrička, poboskám ťa, mamička. Všetky kvety do rúk mami Vkladám ako drahokamy. Za jej lásku a plnú nehy, Za detské zelené brehy. Za rozprávku nad kolískou. za to, že vždy stojí blízko. Aby si ma pohľadila moja mama nežná milá. Mama je niekto, kto príde a usmerní nás. Deti sú kotvou života matky. Milá mamina, ďakujem, že ťa vídam každý deň. Najlepšie miesto na pláč je v matkinom náručí. Mama nás všetkých drží pokope, preto ju všetci ľúbime. Kto nemá príručku, začína matkou. Mama robí náš život krajším. Mama vždy každému pomáha a je veľkorysá. Mama, najkrajšie slovo na perách ľudstva. Milá Sarka, ďakujem ti, že sa o mňa staráš, od malička veľmi ťa ľúbim. Som rád, že ťa mám a veľmi ťa milujem. Ahoj mami, som rád, že som tvoj syn. Niekedy je sila materstva väčšia ako zákony prírody. Mama je osoba, ktorá vždy kladie potreby iných nad tie svoje. Mama je človek, ktorý nahradí všetkých, ale ju nenahradí nik. Mami vždy ostávajú tými najodvážnejšími a najbláznivejšími ľuďmi, akých sme kedy stretli. Mama je súcitná a chce, aby všetky naše starosti zmizli. Mama má srdce plné odpustenia. Boh nemohol byť všade, preto stvoril matky. Moja mama je chodiaci zázrak. Je také úprimné ako bosk od mamy. Nesie v sebe neuveriteľnú múdrosť, láskavý pohľad a zručnosť. Mami, nesie len vravé chcem, si pre mňa najviac na svete. Aj keď občas robím chyby, ty ma chápeš vždy. Stojíš pri mne, pomáhaš mi, svoju lásku vyjadruješ slovami. Tvoje objatie je zázrak, ľúbim ťa, nemáš predsa sviatok. Kyticu kvetov a modré z neba, donesla by som ti, ak by bolo treba. Všetká láska začína a končí tam. Maminka ma vždy upokojí a zaženie moje obavy. Mami sú ako lepidlo, aj keď ich nevidíš, stále držia rodinu pokope. Veľmi ťa milujem, ahoj. Mami, mám ťa najradšej na svete, inú maminu by som nikdy v živote nechcel mať. Ešte raz. Mama je niekto, kto nás miluje za každých okolností. Maminka
Matka, som ti vďačná za to veľmi, že sa o mňa staráš. Veľmi ťa ľúbim. Za všetko, čím som, alebo dúfam, že som, dlžím svojej anielskej matke. Sheffieldu. Šukarky